Jak tak, dobre. No a idem na to. Idem si po nejaké drevo, lebo už nemám s čím pracovať. Joj, brr. Tá voda je ale studená. Joj. Fuj, dobre. Tak, neviem, koľko dreva mi bude treba na palice si urobiť. Tak vezmem si aspoň také 2 dreva. Fíha, ten strom by som zrúbať mohol. Hop. Tak, tieto 2 dreva mi stačia. Môžem ísť domov. Jopa, už idem domov. Dobre, už ideme, tak. Joj. Bože, tak, fajn. Ešte jedno drevo si vezmem a už pôjdem domov. Tak, aj môžeme ísť domov. To tam je. Na ňo. Hej, čo robíš v mojom dome? Vypadni stadiaľ! Nechaj ma! Vypadni stadiaľ, ma ti ubližím! Zastekám ťa ako si ty hejzel! Čo? Stoj! Ani sa nepohni. No, čo si chcel v mojom dome? Ale nič, neboj sa ma. Báca? Som sa priatil na Teba? tomto opustenom ostrove. Priatil som sa tu. Tento ostrov poznám ako svoje vlastné topánky. Takže... Ale ja nie. Tak V lete som s lietadlom a naraz som havajoval. Takže ty si havaroval s lietadlom? Hej. Dobre.